Nitra sa začala ďalšia sezóna Top ligy. V druhej Top lige vyhral McDonald's Nitra nad týmom Herbalife 1-0. Pri mikrofóne mám hráča McDonald's Nitra, Tomáša Kreškociho. Tomáš, vyhrali ste 1-0. Čo hovoríš na túto výhru? Tak výhra bola ledva vydretá. Mali sme veľa šancí a nepremenili sme ich, ale premenili sme aspoň tú jednu, čo sa aspoň ráta. Super nebol taký, aký sme očakávali od nich. Bol super nejaký, ten mal dobrú obranu? Od supera sme čakali viacej, si myslíme, že budú viacej hrateľní. Ďakujem.